Povedzme si na rovinu, kde sme sa mali naučiť o našej rómskej histórii, a to je presne to, že na to, aby sme sa o nej dozvedeli, musíme byť úplne na vysokom nejakom stupni toho vzdelania. Nemáme to v primárnom vzdelávaní, neučíme sa v dejepise na základnej škole alebo na bežnej škole o našej rómskej histórii. Veľmi som rada, že prostredníctvom vlastne skúmania seba samej a tej svojej identity sa dostávam k obrovským historickým súvislostiam, ktoré som si predtým ani nedokázala uvedomiť. Ako vyzerali represie voči Rómom v minulosti, že napríklad vo Valašsku bolo otroctvo a podobne, alebo v Škandinávii, ako sa správali, a v Holandsku k Rómom. Vlastne každá krajina sa voči nim veľmi zle správala a o týchto veciach som nemala znalosti historické a dnes sa o nich dozvedám, takže je to fajn pre mňa.